Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Zomrel spoluautor deklarácie z Slovenska Anton Hikiš v stredu vo veku 92 rokov zomrel bývalý diplomat, spisovateľ, poslanec Slovenskej národnej rady a spoluautor deklarácie z vrchovanosti Slovenska Anton Hikiš. So súhlasom rodiny o tom na sociálnej sieti informovalo Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí, mzves Slovenskej republiky. Hikiš bol prvým veľvyslancom Slovenskej republiky v Kanade. Pôsobil tam v rokoch 1993 až 1997. V rokoch 1990 až 1992 bol aj poslancom Slovenskej národnej rady. Počas svojho života vytvoril 34 literárnych diel. Za svoju literárnu činnosť dostal celý rad ocenení. V januári 1998 mu prezident republiky prepožičal štátne vyznamenanie Pribinov kríž prvá triedy, píše ministerstvo. Posledná rozlúčka s ním bude v Bratislave 22. júla.